Ahojte kamaráti, mám teraz masku, tak sa ma nezlaknete pod oči. Inak musela som si spraviť glow up dnes a vlastne budem používať túto masku pod oči. Hyaluronovú vlastne je od L'Oréal Paris, je vynikajúca. A teda ja mám glow up a podľa mňa ja budem točiť iba shorts ako glow up, takže toto je prvý deň mojej glow up a ja si idem teraz dať dole, takže takto to vyzerá. A ja si to ešte poriadne pretriem celú tvár, aby som mala potom krajšiu pleť, takže vlastne takto. Poriadne sa to premasírujem a opláchnem si tvár. A podľa mňa to asi nenatočím, ale natočím, až keď si opláchnem tvár. Takže zatiaľ sa majte. A ja si idem užívať. A potom sa vám ozvem zajtra po mojej glow up. Takže zatiaľ čaute. A takto som si to zaspingovala. Idem si umyť tvár. Som po opláchnutí tváre. A teraz to vyzerá takto. A ešte si idem dať krém. Tak, išla som po krém a vlastne mám tu tento s vitamínom C a vlastne prírodné oleje a je to z Eli a vlastne je to prírodný oleje and ovocie extrakty a nejaké také ovocie s kyselinou. Takže takto to vyzerá. Kľudne takto, predávajú to v Teta drogerii a vlastne teraz dám takto. A klasicky budete mať takto. A ja si dám z viečka, vždycky si dávam z viečka. Takto. Si vždycky dávam z viečka. A takto. Takže ešte si dám trošku, že aby to nejak vyzeralo pekne, lebo chcem mať glow up a chcem byť krásna. Chcem byť krajšia, to znamená, že treba si dať krém, aby som bol krajšia, aby som proste, keď sa takto usmejal, aby som nemala tieto vrásky. Takže dám si takto, teraz som sa kúpala. Takže skincare je veľmi dôležitá. Idem si odniesť krém. Čaute. A ozve sa vám po druhom dni. Odnesla som si krém a vidíme sa druhý deň. Zatiaľ sa máte a dajte.